téma. Téma bola taká trošku iná, než sme zvyknutí v Maniačkách a bola inšpirovaná práve takou nejakou osvedčenou už ako keby linkou, ktorá nám vzniká skoro každý týždeň. A to je taká tá story alebo príbeh popolušky, keď jedna z vás príde, ohúri alebo iba proste spôsobí ten wow efekt. Ste prekvapené alebo šokované, niekedy možno aj tak nie úplne príjemne, lebo si uvedomujete, ako vás to ohrozuje, aspoň tie, ktoré chcú vyhrať. Proste je to taký ten prerod, že príde na to molo iná žena, ako vás ráno vpustila do svojich šatníkov. Takže toto ma inšpirovalo na to, aby som vám to dal ako výzvu, aby ste naozaj zažili na vlastnej koži, všetky povinne v tomto týždni, aké to je siahnuť po niečom neznámom. Neznáme väčšinou ponúka to dobrodružstvo nepoznaného a tak ste mali možnosť aj vy trošku sa zamyslieť nad tým, že čo vám v šatníkoch chýba, čo sú tie veci, po ktorých možno v obchodoch pozeráte, po babách na ulici, po kamoškách, modných časopisoch, hovoríte si, že asi ako by to na mne vyzeralo. Na jednej strane a na tej druhej, že tak toto nie, toto je absolútne niečo, čo vám je nesympatické, alebo priam až máte k tomu nejakú averziu. A preto tom výzvou bolo nájsť tú farbu, oranžovú, vyskúšať si tepláky, vyskúšať si niečo úplne iné ako to, čo bežne nosíte, ako to, čo keď otvoríte ten šatník, sa na vás vyvalí. Aj samozrejme, keď každá z vás si určite povie, že nemám si čo obliecť a máte niekedy pocit, že vlastne ani neviete, čo nosíte, tak si urobiť ako keby v tom trošku jasno, s čím by ste mohli toto celé naučené nabúrať. Som veľmi rád, že ste tú tému neodflákli, že každá z vás si naozaj dala tú námahu, ale dala do toho tú odvahu a ste tie hranice svojej komfortnej zóny naozaj opustili. Takže toto je veľká pochvala celej štvorici. A teraz sa už dostaneme k tomu, že každej z vás poviem, čo si o tom myslím.